že vraj všetky. Pre úplnosť poviem, že stavbu sme riešili s našim kamarátom, kolegom, architektom Števom Moravčíkom. Investorom, užívateľom je firma, ktorá sa zaoberá predajom a servisom stavebných strojov, hlavne značky Caterpillar. S investorom spolupracujeme dlhšie, takže mu väčšinou na začiatku pomáhame vyberať už pozemok. Mal byť prienikom požiadavky na dobrú dopravnú obslužnosť a marketingového imperatívu byť na očiach. Pri výbere sme sa zhodli na pozemku vedľa diaľnice na diaľničnom chode do Banskej Bystrice. Super poloha, preverali sme všetky náväznosti na inžinierské siete a investor pozemok kúpil. Začali sme stavbu navrhovať, zhodnotili výhody aj nevýhody pozemku. Hlavnou nevýhodou je tá diaľnica a siete. Diaľnica produkuje množstvo hluku a prachu a predovšetkým administratívnu budovu chceme pred ňou chrániť. Rozhodli sme sa, že základom našej koncepcie bude stavba, ktorá ukrýva svoju administratívnu časť v atriu. Od momentu tohto rozhodnutia už náš návrh začal dávať v celku komplexný zmysel. Atrium vytvára jasný nástup do budovy a prezentuje budovu v smere od mesta. Robí administratívnu časť atraktívnou a prehľadnou pre návštevníkov aj užívateľov. Severnou orientáciou naviac zabezpečuje pasívne tienenie nízkeho ranného a večerného slnka a obedného celodenne. A druhým dôležitým východiskom, na základe ktorého vznikla táto naša stavba, je jej vnútorná zložitosť. Stavba obsahuje okrem administratívnej časti, ale takisto dielenské pracoviská, obsahuje skladové priestory, rôzne technologické miestnosti. Okrem toho, tie stavebné stroje mali byť prezentované aj v exteriéri stavby, takže hroziaci chaos sme sa snažili potlačiť kompaktnosťou tej stavby. Okrem samotného átria, ona už vlastne neobsahuje žiadne priestorové zložitosti a kompaktnosť tej stavby sme sa rozhodli podporiť aj použitím obvodového plášťa v podobe hliníkových membrán z hliníkového ťahokovu. Oni dokážu skryť za svojou plochou okná, rôzne ventilačné prieduchy, dokonca exteriérové unikové požiarne schodisko, ktoré vidíte na tomto obrázku. A tá membrána vlastne nám umožňuje